Zničili ste Slovensko, ste rakovina. Spoločne postaviť rádzu nezmyselným horšie by bola, ak by sa Robertovi Ficovi podarilo zostaviť vládu. Chcem povedať opozícii, že nech zalezú. Neublížil som žiadnemu zvolu. Chyba systému. Naša verejnoprávna televízia aj rozhlas si stále nesú so sebou tie pozostatky 90. rokov, kedy väčšinu času proste boli obyčajnou politickou slúžkou. Je to označení veřejnoprávní médium, tedy už jen formalita, je to státní médium? Boli novinári prenasledovaní, lustrovaní, kedy ich sledovala tajná služba, polícia. Na to my nikdy nezabudneme. Vždy budeme na Jana a Martinu myslieť aj na ich rodičov. Kedy sú vlastníci súkromných médií bezprostredne fixovaní na milosť a nemilosť ekonomických opatrení vlády, tak to determinuje ten slobodný vývoj žurnalistiky na Slovensku. Chyba systému Slovensko. S moderátorkou Českého rozhlasu Pavlínou Nečáskovou a jejími hosty o slovenské společnosti v kontextu i detailu. Slovenská veřejnoprávní RTVS je minulostí. Vystřídala ji STVR pod vlivem vlády. Na politické tlaky se stěžují pracovníci soukromé televize Markíza ve vlastnictví české PPF. Výrazné novinářské tváře odcházejí ale také z teatry a televize JOJ. Robert Fico se ohání seznamem nepřátelských médií, na který patří ty z nejsledovanějších. A prostor dostávají alternativní formáty. To vše se děje v sousední zemi 6 let po vraždě novináře Jana Kuciaka. O situaci ve slovenských médiích budu mluvit s bývalou politickou reportérkou a moderátorkou televize JOJ, dnes už členkou redakce deníku SME Janou Kresťankou Dybákovou. Dobrý den. Dobrý den. A naším dalším hostem je novinář, výrazná tvář nebo spíše hlas politických debat Braňo Závodský. Byl do roku 2008 tváří hlavní politické diskuze ve veřejnoprávní slovenské televizi. Dnes je hlasem Rádia Express, kde moderuje každodenní politickou diskuzi Braňo Závodský naživo. Dobrý den i vám. Dobrý den, velmi pěkně děkuji za pozvání. Jano Kresťanko Dybáková, když bychom to měli zestručnit s pohledem novinových titulků, skončil jí politický pořad v televizi JOJ, protože jí do něj nechodili hosté. Co se stalo? Stalo sa to, že od volieb prakticky bojkotovali koaliční predstavitelia viaceré politické diskusné relácie. Stalo sa to aj mne v relácii Na hrane a postupne to prechádzalo z takých výhovoriek, že nemôžeme prísť, máme iný program a podobne, do priameho odporu a do priamej blokácie tejto relácie. Dostali sme sa do situácie, že sme museli otvorene prehovoriť. Ja som dala verejný status na sociálnu sieť, kde som otvorene pomenovala problém, ktorý tu máme, že jednoducho nebudeme schopní zabezpečiť objektívnosť v tejto relácii a po niekoľkých prázdnych kreslách, teda uplatnení tohto inštitútu v relácii, by sme jednoducho museli skončiť, alebo by sme museli tú dramaturgiu nejakým spôsobom meniť. To sa v televízii vlastne nestretlo s nejakým veľkým pochopením a aj z takých nepriamých diskusí s politikmi sme vlastne vyrozumeli, že tento stav bude ďalej pretrvávať. A to je potom situácia, kedy sa potrebujete spoľahnúť na redakciu, spoľahnúť na vedenie a kedy sa rozhodujete ako ďalej. A ja pripomínam, že to bola situácia bezprostredne pred prezidentskými voľbami. A vtedy sa v televíziách odohrali situácie, ktoré neboli z môjho pohľadu v poriadku. V televízii JOJ sa napríklad rozhodlo o tom, že sa nebudú vysielať predvolebné politické diskusie. No a to je práve niečo, čo pomáha aktuálnym politikom, teda v našej situácii to bol konkrétne Peter Pellegrini. No a jak to teď je aktuálně v TV JOJ? To znamená, že už tam prostě politická diskuze není, nebo je tam ale s jiným moderátorem? Televízia JOJ má svoj spravodajský kanál JOJ24, kde sa konajú také tie rôzne menšie diskusie, sú tam menšie formáty, ale v plnoformátovej veľkej televízii JOJ nie je veľká politická diskusná relácia s kritickým moderátorom alebo kritickou moderátorkou, taká, aká bola Na hrane vo štvrtok večer. Braňo Závodský, pokud vím, tak vám někteří zástupci koalice do vysílání stále chodí. Je to tak? Je to tak. A čím to je? Ťažko povedať, čím to je, alebo ktorí vlastne tam chodia, alebo nechodia, ale no, tak tá relácia má nejakú svoju históriu. Vysielame ju už pár rokov a keďže sme spravodajstvo, tak ten point, alebo to najdôležitejšie je venovať sa tým udalostiam práve teraz, keď sa dejú. Ani nie o týždeň, ani nie o 2. Tak s tým je akoby problém vážny. Tam je to nesmierne náročné a
existujú ministri, členovia vlády alebo parlamentu, ktorí za rok od zloženia tejto vlády u nás v štúdiu neboli ani raz a tých pozvánok to sú, že desiatky pre jednotlivých ministrov. Takže nie je to jednoduché. Je to určite náročnejšie ako tie predchádzajúce obdobia bez ohľadu na vlády, teda, ktoré tu boli. A keď len tak mierne odbočím, keď počúvam aj Janku, no tak hovorím si, že mi je strašne ľúto, že to tie naše najväčšie a najsilnejšie komerčné telky nedali. Že čakal by som, že ak by malo dôjsť k nejakým politickým tlakom alebo k niečomu podobnému, takže oni so svojím kapitálom a so svojou silou budú tie posledné, ktoré budú odolávať tomu. No a to, akým spôsobom sa postavili ku svojim ľuďom, vrátane Janky, tak to je pre mňa tragédia. Je to strašne smutné. Co je tím myšleno, jak se postavili ke svým lidem? No ja tým myslím, prepáčte, že teda vidím, že sa pýtate Janky, ale ja tým myslím, že sa za nich nepostavili. Že im nepodržali chrbát. A to sa neudialo v ani jednej zo 4 kľúčových televízií. Prakticky sme odišli, alebo boli odídení všetci, ktorí sme moderovali tie veľké diskusné relácie a ani jeden z nás neodchádzal s tým, že by televízie verejne zabojovali za svojich moderátorov proti politikom v tom zmysle, aby otvorene povedali, áno, je to problém, politici, začnite chodiť do relácií, je to o tom, aby ste informovali aj svojich voličov, aj všetkých, ktorým prakticky vládnete. A toto je obrovský problém. Nám sa politici nielen v kuloároch, ale dokonca aj verejne a na rôznych podujatiach vyjadrovali o tom, že ten a ten už nebude moderovať to a to. A tie televízie prakticky deň po voľbách rezignovali. Premiér Robert Fico u vás byl v posledním funkčním období, pane Závodský? Nie. Ak myslíte tú štvrtú vládu Roberta Fica, tak nie. A předtím chodil? Áno. Raz, dva razy za rok aj vo funkcii predsedu vlády bol. Absolvovali sme spolu vlastne desiatky rozhovorov rôznych, no tak teraz sa situácia takto zmenila. Jaký je ten důvod? Jaký důvod uvádějí, pakliže úřad vlády nějaký důvod uvádí? Myslím si, že pri poslednej pozvánke tá odpoveď bola v zmysle ďakujeme, nevyužijeme túto ponuku. Toto sa deje aj v televíziách, toto sa deje napríklad aj v denníku SME. Nikdy sa nepovie, že nechceme k vám prísť, nevyhovuje nám to, ideme radšej do dezinformačného alebo do alternatívneho média. Väčšinou je to taká tá alibistická odpoveď, nemáme čas, alebo ako hovorí Braňo, ten priestor jednoducho nevyužijeme. Situácia je zmenená práve tou prítomnosťou dezinformačných a alternatívnych médií. Tie nám tu rozbujneli za ostatné roky 3, možno 4 a politici zistili, že sa im tam oplatí chodiť, dávať propagandistické rozhovory, kde nemajú kritického moderátora, ktorý by im kontroval, kde majú prakticky bezproblémový priebeh diskusie, kde môžu bez problémov hovoriť všetko, čo im napadne a tieto médiá pôsobia ako tak trošku hlasná trúba pre týchto politikov. Prečo by sa z tohto dôvodu mali prísť konfrontovať s nejakým kritickým moderátorom do televízie? Mne jeden z politikov otvorene povedal, citujem, my k vám neprídeme, lebo u vás politicky nič nezarobíme. Toto dokonale vystihuje celú situáciu, ktorú na televíznom trhu máme. Čiže nebavíme sa o informovaní verejnosti, o tom, ako spravujete veci verejné, ale bavíme sa o nejakom politickom marketingu, s ktorými tie médiá a už vôbec tí žurnalisti nemajú vôbec nič spoločné. To nejde o to, že niekto chce hovoriť, že bude mať teraz predsedu vlády v štúdiu, alebo prezidenta, alebo kohokoľvek. Ide o to, že sa dejú veci, ktoré zásadným spôsobom ovplyvňujú túto krajinu. No a našou úlohou vo verejnej debate je tie problémy a ich návrhy riešení priblížiť našim poslucháčkam, našim poslucháčom a neustále o tom rozprávať. Čiže v tom je skôr problém, že tým pádom neexistuje verejná debata. Ak vám nepríde minister zdravotníctva za pol roka ani raz do štúdia, ak vám, ja neviem, ministerka kultúry alebo ministerka hospodárstva, alebo prípadne zrovna predseda vlády nepríde do štúdia ani raz. Ale to nie je otázka jedného média, ktoré by sa teraz sťažovalo, že ku nim nechodia, ale že je to veľmi citeľný a všeobecný trend. Vidíte, ako ľahko sa dá zničiť verejná debata. Nepotrebujete na to ani nejakú šialenú legislatívu, o ktorej by boli teraz mesačné debaty.
Stačí ignorovať verejnú debatu, ktorú organizujú médiá, ktoré pracujú na základe tvrdých redakčných pravidiel a etických kodexov a zároveň sú zásadným spôsobom regulované v tom verejnom priestore. My sme ale došli v tejto situácii ešte ďalej. Nám už nielenže koaliční predstavitelia nechodia do štúdií, nám už ani neodpovedajú na položené otázky. My čakáme, čo sa udeje. Zatiaľ tie ambície vládnych predstaviteľov a primárne predsedu vlády sú v tom, že má záujem vytvoriť akýsi špeciálny mediálny úrad, ktorý má dokonca, a to sú jeho vlastné slová, kontrolovať aj vzdelanie novinárov. Chyba systému. Slovenská společnosť v kontextu i v detailu. Když jsme mluvili o tom tedy, že v televizi nekryli záda, tak říkají se nadřízení svým reportérům, týkalo se to pouze té absence politických hostů, nebo se to nějakým způsobem prolínalo i do politického zpravodajství určitými tlaky? Upřednostňování některých témat. Bolo vidieť, že to spravodajstvo primárne pred prezidentskými voľbami je, môžeme to nazvať možno ľudovo, vyvetrané. Uprednostňovali sa iné témy, nebolo tvrdé, nebolo kritické vo vzťahu k vyžadovaniu odpovedí na položené otázky. Dnes máte priveľa reportáží o pitnom režime a o záhradkárskych témach a oveľa menej tých politických tém, ktoré aj tých samotných reportérov dostávajú do veľmi nepríjemných situácií. Vy ste ho stvorili užitoční idioti v progresívnych médiách. Niektorí z vás sú špinavé protislovenské prostitútky. A stojím si za týmto výrazom. Serebiakov, ty odozdaj novinársky preukaz. Považujem televíziu Markíza, denník Gen, SME a Aktuality za nepriateľské médiá. V tomto duchu vydám pokyny na úrade vlády. Aby som bola úprimná a naozaj hovorila pravdivo v tomto zmysle, mám pocit, že za ostatné týždne sa tá situácia trošičku zlepšila, ale za ostatný pol rok je to naozaj najhoršia situácia, akú sme tu mali z pohľadu relevantnosti správ vo večernom spravodajstve. A čím to je to zlepšení? Ako keby sa tých tém začalo objavovať viac. Možno je tých politických tlakov na televízie menej, možno si vyčistili ten systém od ľudí, ktorí im prekážali. Zdá sa, že tých správ o politike je naozaj viac, ale budeme musieť ešte vyčkať, aký bude ten ďalší vývoj. Když se podíváme na mediální trh v Česku a na Slovensku, tak co se týče televizí, dominantní postavení, co se týče sledovanosti, má Česká televize a že za ní jsou soukromé stanice. Tady na Slovensku je to naopak. První 2 místa ve sledovanosti obsazují soukromé televize, až poté je veřejnoprávní stanice. Čím to je? Áno, ale to vypovedá vlastne všetko, aj akékoľvek ďalšie otázky na túto tému. No, pokiaľ tá televízia nedosahuje nejakú mieru sledovanosti, tak je to asi preto, lebo nemá tých divákov. No a to, prečo nemá divákov, bude asi teda to, že akým spôsobom pôsobí, akým spôsobom tvorí, akým spôsobom prístupuje k témam, ktoré súvisia s vecami verejnými, so správou vecí verejnými, akým spôsobom plní svoju úlohu toho média verejnej služby, či sa mu náhodou aj trošku nespreneveruje a nad tým všetkým stojí, aký vzťah má s politikmi, ako s tým dokáže dílovať. Naša verejnoprávna televízia je rozhlas. Si stále nesú so sebou tie pozostatky 90. rokov, kedy väčšinu času proste boli obyčajnou politickou slúžkou. A je fakt, že za tie ďalšie roky sa to zásadne nezlepšilo a že tam nájdete len také krátke etapy, krátke obdobia toho, kedy akoby to spravodajstvo, aj to všetko okolo, aj tie tvorivé časti programových zložiek akoby sa tak nadýchli a začalo to nejako vyzerať. A potom stačila len nejaká výmena riaditeľa alebo niečo podobné a všetko sa zmenilo. Ak sa deje toto v pravidelných cykloch, tak to znamená, že tá televízia si vlastne od svojho vzniku na rozdiel od jej českej kolegyne nedokázala vybudovať to silné postavenie u svojich poslucháčov a divákov, ktorí potom automaticky nemajú nejaký záujem tú vlastnú televíziu alebo ten verejný rozhlas brániť alebo nejak zásadne sledovať to, čo sa tam deje. No a s tým upadá kvalita. A je ten problém zakotvený v zákonech, v postavení veřejnoprávních médiích, nebo prostě, že už je tady trend, že každá vláda si tak trošku ukradne kousek z toho veřejnoprávního prostoru? Ja neviem všetko, ale mám tendenciu na toto odpovedať jednoznačne, že áno. Že to je ten dôvod proste. Je to prosto tým, že politici si vždy
volili toho generálneho riaditeľa RTVS, STVR, čokoľvek to bolo, slovenskej televízie, vždy to musel byť človek, ktorý nejakým spôsobom potreboval nájsť tú dohodu s politikmi, aby bol zvolený. Niekomu sa umožnilo alebo bol schopný odolávať viac tým tlakom, niekto menej, ale prakticky od rozdelenia Československej televízie a od vzniku Slovenskej televízie ako takej to vždy bolo léno politikov, ktoré bolo spravované prostredníctvom Ministerstva kultúry. A ako povedal Braňo, v 90. rokoch tam boli strašné programy typu Fašírka, to bola politická satíra smerovaná k opozícii. Dnes tu takéto programy nemáme, ale stáva sa naozaj, že tí politici majú pocit, že majú nárok v tej televízii byť, chcú ju obsadiť. Nám sa dokonca stalo, že v lete jeden predstaviteľ SNS otvorene povedal, a to je citácia, Jančkárka už nebude moderovať o 5 minút 12. Hovoríme o moderátorke politickej diskusnej relácie, ktorá pod rôznymi názvami funguje naozaj od federálnych čias. A je to aj o tej odolnosti tých moderátorov týchto kľúčových relácií. Braňo je jedným z predstaviteľov tých silných moderátorov, ktorí sa v jednom okamihu postavili a povedali, nie, mne tí politici nebudú diktovať a ja odtiaľto odchádzam. Hej, to je presne tá absurdita, že aj v tom období, keď ja som vlastne odtiaľ odchádzal, tak zasa predstavte si, že vám zavolá priamo z nejakej centrály, proste SNS, nejaký človek, nejaká hovorkyňa alebo kto a povie vám, moderátorovi tej relácie, ktorý spolu s dramaturgom je zodpovedný za ten priestor, ktorý plní nejakú úlohu, podlieha štatútu tej televízie, podlieha vôbec kontrole vtedy Rady pre vysielanie, retransmisiu a vám zavolá hovorkyňa a povie, že môj šéf bude u vás v nedeľu sám v relácii. Pričom tá relácia má nejaký štatút, nejakú dramaturgiu, niečo a vy zostanete ako je to možné? No a potom, keď sa o tom rozprávate so šéfredaktorom, tak vám povie, že no, ja viem o tom, že toto sa stalo. No tak čo vám zostáva? No v tom pracovať ďalej nemôžete. Tak. Tu je ale trošku rozdielna situácia verejnoprávnej televízie a súkromných televízií, kde ide primárne samozrejme o peniaze. A pokiaľ štát rozdeľuje finančné prostriedky napríklad cez spoločnosť Typos a politici tak majú dosah na to, koľko reklamy alebo aký balík z toho reklamného koláča ide súkromným televíziám, tak toto je opäť veľmi rizikový faktor na to, aby aj súkromné televízie ostali, tak povediac, nahé na otvorenej lúke. Jinými slovy, protože vlastně ani rozpočet veřejnoprávní televize už není vázaný na koncesionářské poplatky, to tedy zařídila předešlá vláda, je vázaný na státní rozpočet, rozhoduje o tom vláda. Je to označení veřejnoprávní médium, tedy už jen formalita, je to státní médium? No, tam je stanovený akoby koeficient toho percenta HDP ročne, tých 0,12 alebo koľko je to percenta. Neviem, koľko je to v celkových peniazoch, okolo 130 miliónov eur alebo niečo. Čiže z toho pohľadu by sa malo zdať, že nie. Ak máte zákonom stanovený nejaký prísun peňazí a budete s ním pracovať, tak prečo by ste mali byť pod nejakým politickým tlakom? Otázka je, že či tie financie v skutočnosti stačia na prevádzku tej televízie. No a tá druhá otázka, a to je otázka dlhé roky dozadu, je, že či potom bude nasledovať nejaká ďalšia zmluva so štátom, ktorá tie financie navýši. A čo ten štát potom za tie financie bude chcieť? Ak sa ale pýtate, že či je STVR štátnou televíziou, tak z pohľadu vysielania a jeho obsahu si myslím, že zatiaľ nie. My sme tak trošku plní očakávania, boli zvedaví, aká bude tá jesenná televízna štruktúra a zatiaľ tam ja osobne neviem, ako ty, Braňo, ale nevidím nejaké propagandistické formáty. A tak my zase nevidíme ešte ani logo tej televízie. Áno, áno, je to pravda. A nevieme ani, koľko bude stáť. To je tiež zaujímavá otázka. Ale faktom je, že napriek tomu, že zmizli niektoré kritické formáty, ale zatiaľ sa nezdá, že by tam boli také, možno, že ak to pripodobním trošku socialistickému obdobiu, nejaké propagandistické naozaj formáty, ktoré by z toho vyslovene robili tú štátnu televíziu. A pokiaľ ide o to, že televízia by mala mať rozpočet naviazaný na možno nejaké percento HDP, ten úmysel tu nebol zlý. Ten pôvodný rozpočet bol 0,17 alebo 19. HDP, kleslo to na 0,12 a to je samozrejme problém. Ak by ústavou garantovaný rozpočet bol pre STVR rok po roku predvídateľný a mohli by ho zmeniť poslanci len 90 poslaneckými hlasmi, tá STVR by bola oveľa slobodnejšia, ako keď si jednoduchá väčšina v parlamente
môže zmeniť tú výšku príspevku každý rok podľa vlastnej ľubovôle. Chyba systému Slovensko. Neustále se mluví o tom, že slovenská společnost je polarizovaná, rozdělená na nejenom dva, ale na několik táborů, že možná slovenská společnost ztrácí schopnost spolumluvit. Hrají v tom nějakou roli média? Tak médiá môžu byť na jednej strane spomalovačom alebo na druhej strane nejakým eskalátorom proste toho, čo sa deje okolo. A zároveň aj slovo médium je hrozne široký pojem, ako ovplyvňuje nejaká telenovela to, že či sú ľudia povadení alebo nie sú. Čiže asi budeme mieriť smerom na tie spravodajské alebo publicistické programy. Spravodajstvo funguje na úplne bazálnych pravidlách. To neobjavíme teraz koleso a nevymyslíme úplne, že nový typ nejakého spravodajstva alebo niečoho. Čiže pokiaľ tá redakcia je profesionálna, má dobre spracovaný nejakú tú inštruktáž pre redakčnú prácu a etické kodexy a uvedomuje si, že čo je tá robota, má tam schopných reportérov a moderátorov, tak toto je akoby až bezpredmetná otázka, pretože tí ľudia si idú svoje, proste robia tú prácu podľa pravidel tak, ako ju majú robiť. A tým pádom hovoriť o nedôveryhodnosti alebo dôveryhodnosti iba z toho pohľadu je akoby úplne nie výpovedné, pretože za tým sa bude skrývať množstvo iných faktorov. Na druhej strane my na Slovensku ako keby sme mali problém pochopiť samotnú podstatu a úlohu tých médií. Úloha médií je predsa monitorovať to dianie, ktoré sa deje na politickej scéne, komentovať, niekedy kritizovať, ale v zásade popisovať tie udalosti, ktoré zažívame. A ak politici robia chyby, je našou bazálnou povinnosťou o nich jednoducho informovať. Lenže vládni predstavitelia a robia to v podstate všetky vládne garnitúry, to považujú ako keby za útok na samotnú vládu. Čiže my tu narážame na akýsi moment nepochopenia, kedy sa vládni predstavitelia, ale opakujem, z každej vládnej garnitúry považujú za obeť nejakého mediálneho útoku. Takto ale tá situácia, tá otázka vôbec nestojí. Predstavte si, že predseda vlády Robert Fico podá žalobu na nášho kolegu Peťa Bardyho a teda spravodajstvo v tom konkrétnom denníku, televízii alebo rádiu teda zahrá informáciu, predseda vlády podal žalobu na šéfredaktora portálu Aktuality Petra Bardyho. No a predseda vlády potom na tlačovej besede povie, no a už píšete, že som podal žalobu. No čo, a ešte sa pýta, čo nemôžem podať žalobu? Ale veď môže. Veď my sme napísali to, čo on povedal predsa, že viete, čiže je to aj také akoby umelé vyvolané, tak čo sme nemali napísať, že podal žalobu? Alebo mali sme sa ho opýtať, ako to napísať, alebo iného politika, alebo jeho poradcov, čiže tam tá hranica medzi tým je celkom jasná a zrejmá proste. Spravodajca nemá čo sa vkladať do vecí, nemá čo sa tváriť, že je súčasťou tej veci, ale politik ho nemá zase na druhej strane z tohoto podozrievať a majú každý robiť poriadne svoju robotu asi. Je tu naozaj aj snaha ostrakizovať tie médiá a posielať tých čitateľov, divákov, poslucháčov skutočne k tým dezinformačným médiám a oslabovať úlohu tých tradičných médií. Čiže to je tak povedať z môjho pohľadu primárnym cieľom. Já dodám ještě jen k té kritice Roberta Fica. On tady kritizoval i Českou televizi, že také informovala o té žalobě na Petra Bardyho. No vidíte, no tak. A dodám i to, že ta žaloba je podaná v souvislosti s knihou, kterou Petr Bardy o Robertu Ficovi napsal. Ano, s tím, že údajně neoprávněně podle Roberta Fica použil jeho fotografii na titulní stranu. To jen, abych to upřesnila. Já si pamatuju, že v roce 2018 ta atmosféra na Slovensku pro vraždě novináře Jána Kuciaka z mého tehdejšího pozorování byla mezi novináři taková, že tato tragická událost velmi spojila veškerá média. Já jsem vnímala, jako kdyby potkávali jsme se na tiskových konferencích, jako kdyby se všichni spojili, nehledě na to, kdo je z jakého konkurenčního média, ať už ze soukromého nebo veřejnoprávního. Bylo to pro mě něco, co jsem v českém mediálním poli nikdy nezažila. Zajímá mě, jestli to stále trvá, nebo naopak, jestli se třeba začínají vytvářet nějaké barikády mezi novináři, protože třeba jeden je z STVR, která už je považovaná za to, že může být pod vlivem, někdo jiný to kritizuje z nezávislého média. Vytváří to nějaké napětí mezi novináři? Povedala by som, že nie. Tá situácia už nie je o takom tom veľkom spojení, pretože tá emócia žiaľ opadla, ale to je prirodzený vývoj. Sme tu prakticky 6 rokov alebo 6,5 roka od tej nešťastnej udalosti. Zároveň je samozrejme obrovský rozdiel v tej dobe krátko po smrti Janka Martiny,
Mimochodom, na to my nikdy nezabudneme. To je proste vec, ktorá tu v nás, aj vo všetkých tých ľuďoch, ktorí normálne rozmýšľajú, ostanú. Vždy budeme na Jana a Martinu myslieť, aj na ich rodičov. To je niečo úplne samozrejme. Ale je jasné, že ten moment toho, kedy sa to stalo, no tak viete, aj rozhádaná rodina sa stretne pri vážnej rodinnej nejakej situácii alebo niečom a potom si môžu ísť každý svoje. Ale ako hovorím, nemám pocit, že by tie vzťahy boli nejaké nezdravé alebo choré. Máme tu rôzne médiatypy, rôzne typy médií, máme tu spravodajské médiá, máme tu názorové médiá, konzervatívne, liberálne. A potom čomu by som ja chcel veriť, že tu máme proste aj nejaké spravodajstvo, ktoré sa takýmto spôsobom nikdy nevyhraňuje, ani nebude vyhraňovať a bude robiť len to, čo spravodajstvo robiť má. Poctivú reportérčinu a spravodajčinu, informovanie ľudí proste rýchlo, objektívne, kvalitne. Chyba systému. Chyba systému. Slovenská společnosť v kontextu i v detailu. Jak máte nastavenou tu hranici, která je podle mě nebezpečně tenká pro každého novináře, nezávislého profesionálního novináře a vedle toho občana, který je velmi znepokojen tím, kam se vyvíjí společnost, možná má obavu o demokracii. Jak to máte nastavené? Rozumiem aj, čomu sa pýtate, aj sám v sebe to nejak riešim, pretože človek nie je len novinár, ale je aj človek. Na druhej strane proste je to tak, že už náš prvý šéfredaktor, ešte kedysi dávno Zdeněk Šámal zrovna, s ktorým som kedysi dávno spolupracoval, nás naučil, že proste osobné veci necháte za dverami, kým pôjdete do redakcie, a aby ste sa dokázali odosobniť a venovať sa tomu profesionálne bez akýchkoľvek emócií, vzťahov proste na tých ľudí alebo na tie udalosti, ktoré sa tam dejú, a ak by náhodou k tomu došlo, tak sa s tým treba potom nejak jednotlivo vysporiadať. Čiže treba si od toho držať odstup, neprekračovať v žiadnom prípade žiadnu takúto líniu. Spravodajstvo je tým ešte špeciálnejšie ako asi ostatné žurnalistické žánre alebo vyhranenia. No, je to o vnútornej hranici, o vnútorných princípoch a o tom, že sa musíme snažiť byť spravodliví ku každému hosťovi, ktorého v štúdiu máme, a kriticky sa pýtať bez ohľadu na to, z akej je strany, bez ohľadu na to, aká je jeho minulosť. A myslím si, že skúsení politickí slovenskí novinári to naozaj robia. My sme za tých 20, 25, 30 rokov naozaj naučení byť kritickí ku všetkým, pretože žiadna strana nie je spásonosná. A nemáme najmenší dôvod očakávať, že nebudeme sklamaní, ak niekomu budeme drukovať. To je len na vysvetlenie filozofie, prečo by sme mali byť spravodliví a prečo aj tak vnútorne možno potlačiť nejaký aktivizmus, ktorý by sa možno mohol objaviť v srdci nejakého mladého kolegu. Sú to jevy, ktoré sa objavujú na slovenskej mediálnej scéne? Nepochybne sa objavujú niektorí novinári. A viete, my sme tu zažili situácie, kedy boli novinári prenasledovaní, lustrovaní, kedy skutočne mali za pätami sledku, kedy ich sledovala tajná služba, polícia, kedy naozaj boli ohrození na živote. Informácie o hromadnej lustrácii novinárov sa prevalili po vražde Jána Kuciaka. V databázach hľadali údaje o 28 reportéroch. Zadržený slovenský podnikateľ Marián Kočner údajne nechával sledovať slovenské novináře. Mezi nimi měl být i zavraždený Ján Kuciak. Keď si predstavím, že rodné čísla mojich detí mal k dispozícii niekto, kto je spájaný s vraždou človeka, klepú sa mi z toho ruky. Aj mňa, aj môjho manžela tiež lustrovali, kolegov sledovali. Tam sú aj fotografie mňa s mojím synom, ako ho vodím do škôlky, je tam fotografia auta, poznávacie značky. Je to niečo, čo nemôžeme v polícii ani v inom štátnom orgáne akceptovať. Kočner je ve vězení za falšování směnek televize Markíza. Mali veľmi vážne situácie, ktorým museli čeliť. A preto niekedy možno, že tá pohnútka byť kritickejší, ako je zdravé, tu byť môže. Zatiaľ ale nemám pocit, že by toto bolo uplatňované v tých redakciách v nejakom takom veľkom meradle, že by sa niekto úplne nezdravo vychýlil. Když jste vyjmenovala všechny tyto vlastně poměrně dramatické situace, sledování, vyhrožování, jaká je tedy teď současnost? Jakou míru frustrace cítíte, nebo možná necítíte vzhledem k tomu, co se děje ve slovenských médiích? Je to ťažké, pretože čo sa vlastne deje z pohľadu bezpečnosti, to sa vždy človek dozvie ex post.
My sme sa o difamačných kampaniách dozvedeli samozrejme potom, ako prebehli. My sme sa až z policajných výsluchov, aj ja osobne, dozvedeli, keď sme sa pozerali na policajnej stanici na vzťahový diagram na svoje malé deti na fotografiách. Mimochodom, za toto boli niektorí policajní predstavitelia skutočne odsúdení. A to bylo během vlády, jen připomenu, předešlé vlády Roberta Fica. Áno, to bolo tesne pred vraždou Jana a Martiny. Potom nastalo ako keby také trošku utlmenie. Situácia sa zdramatizovala práve pretože sa o tom začalo verejne hovoriť. Tak sme sa to aj my začali dozvedať vlastne. Začalo kritizovať. Začali sme sa to dozvedať, začali sme viac chodiť na policajné stanice, ale potom ako keby sme sa vrátili do starých koľají, ako keby sa opäť nepotláčali nenávistné prejavy, ktoré dostávali novinári, či už do schránok, alebo akýmkoľvek spôsobom. A opäť sme krvilační bastardi posadnutí diablom z úst predsedu vlády. Jde mi o to, jestli je ta situace taková, jestli skutečně už jste si na to zvykli, nebo jestli máte někde nějakou hranici, nějakou červenou linii, která, když se překročí, tak jste schopni si představit, já prostě už v těch médiích pracovat nebudu. Odejdu dělat něco jiného, nebo naopak, to člověka utužuje v tom, je to potřeba. No, tak ako povedala Janka, na Slovensku máme medzi sebou novinárov, ktorí majú za sebou bitku alebo rozmlátené auto a pokračovali v tom ďalej. Každému z nás za tie roky sa stali možno veci, ktoré by ho za nejakých okolností mohli tak akože prinútiť sa zamyslieť nad tým, že či v tom ostať alebo nie, ale ja myslím si, že je to v tomto momente nejaké takéto, že by sme sa teraz sami seba pýtali, robiť to, nerobiť to, alebo niečo. Hovorím sám za seba teda, keďže ja mám to šťastie, že mám podporu aj v redakcii, aj u kolegov. Za toto im samozrejme obrovsky ďakujem. A teraz späť k tej otázke vašej. Jestli existuje nastavení nějaké hranice, za kterou byste třeba... Ale rozumím, já bych se ještě zeptala, co se stalo konkrétně tedy vám v souvislosti s těmi tlaky, nebo říkali jste, že každý má za sebou slovenský novinář nějakou dramatickou situaci, která by mohla odradit? To máme asi spoločné, to sledovanie novinárske vlastne z toho predchádzajúceho obdobia. No a potom to môžu byť také akoby epizodické záležitosti, nejaké volania proste hovorcov, politikov, alebo tá situácia, keď pracujete vo verejnoprávnej televízii a zrazu proste zistíte, že tú reláciu, ktorá má patriť ľuďom a kde máte objektívne proste debatiť so zástupcami politických strán naprieč toho spektra, sa vám tam zrazu tlačí proste niekto, nejaký predseda a váš šéfredaktor len tak nad tým mykne plecami, že čo, no tak... Myslím si, že ak to myslíme vážne aj s tou prácou, aj s tým, tak je našou povinnosťou to robiť do posledného možného okamihu, proste kým sa to dá. Otázka je, že čo potom robiť, ak sa to už nedá, či sa stať aktivistom, alebo si ísť niekde ďalej domov svojou cestou, ale určite na to nemôžu mať vplyv výroky politikov. Pozrite sa, asi to máme všetci novinári na Slovensku veľmi podobné. Asi sa každý z nás cíti unavený a dlhodobo vyčerpaný tým, akým spôsobom sa k nám vláda správa a všetky vlády správajú. Napriek tomu nikomu z nás sa nestalo nič horšie ako Jánovi Kuciakovi a na toho si mnohí z nás spomenú vtedy, keď sa tak trošku rúhame, že ako nám je zle. A po druhé, opäť keď nám je zle, tak vidíme tie rôzne zbierky, kde ľudia ukazujú, že sú ochotní sa vyzbierať na nové relácie, na nové médiá, podporiť to, čo hovorí o slobode médií. A to je opäť obrovská vzpruha, to naozaj nie je málo, lebo ten dopyt po slobodných médiách tu naozaj je. Ak sa dostaneme do situácie, ktorá je opačná tej, o ktorej hovorí Bráňo, že ľudia naozaj nebudú mať záujem o kvalitné rozhlasové spravodajstvo, že nebudú sledovať napríklad denník SME ako jeden z najstarších denníkov v slobodnej ponovembrovej ére, tak potom si môžeme povedať, že skúsme si nájsť niečo iné. Ještě mě zajímá, jak charakterizuje vlastně ten trh, nebo jak ho formuje. To, že tedy říkáme, že většina televizí je možná částečně, tedy, nebo je tam nějaké podezření, že jsou pod politickým vlivem. A zároveň většina nezávislých deníků jsou za paywallem, tak říkajíc, nebo jsou placeným obsahem. Je tedy obslouženo podle vás veškeré spektrum obyvatelstva? Nenahrává to práve pak vzniku tým alternatívnym konspiračným formátom? Toto je obrovský problém, ktorý naozaj formuje a determinuje tú polarizáciu, ktorá u nás nastala, ale
Je potrebné si uvedomiť, že tie weby, ktoré majú svoje paywally, tak tie jednoducho žijú z podpory tých svojich čitateľov. Pokiaľ hovoríme o televíziách, tak tam determinuje ten vývoj, ten oligarchiát, ktorý tu aktuálne máme. Kto dnes stojí za tými silnými televíziami? Sú to domáce podnikateľské skupiny, či je to prípad televízie Joj, alebo prípad práve televízie Markíza. My tu nehovoríme o, povedzme, v minulosti zahraničnom vlastníkovi Siemi zo Spojených štátov. Čiže tá situácia, kedy sú vlastníci súkromných médií bezprostredne fixovaní na domáci biznis a teda na milosť a nemilosť ekonomických opatrení vlády, tak to determinuje ten slobodný vývoj žurnalistiky na Slovensku. Ale to neznamená, že weby, ktoré sú aktuálne slobodné a ktoré aktuálne dávajú priestor novinárom, ktorí odišli, musia ten svoj obsah ponúkať zadarmo, lebo to naozaj nie sú charitatívne inštitúcie. To sa nedá jednoducho dlhodobo ťahať. Neviem to posúdiť. Je to dobrá otázka, ale tých možností, ako sa dostať k informáciám, aj neskresleným a nezničeným nejakým dezinformačným šumom alebo pozadím. Myslím si, že je stále nejaká možnosť. Tak ak niekto chce sa v tom trošku prehrabávať a naozaj má záujem nájsť to info a ísť až ku zdroju, tak si myslím, že to môže zvládnuť, lebo zasa aj keď spracovávate reportáže, povedzme, z verejného diania, tak a máte na to potom čas, tak môžete si ako dávať tie tlačovky aj celé, hej, že môžete ísť na tie weby inštitúcií a dohľadávať tie veci, môžete sledovať komentátorov, vedcov a publicistov, ktorí, povedzme sa tomu, ja viem, že tam už sa dostávame zasa za tú platenú bránu, ale dúfam, že áno, no. Problém je, že tie jednotlivé platformy majú algoritmy nastavené tak, že človeka, ktorý blúdi v tom kruhu dezinformačných webov, tam jednoducho nechávajú, aby tam jednoducho zotrval. A algoritmy mu ponúkajú stále viac a viac týchto rôznych dezinformačných relácií a z tohto kruhu my nevieme von. Aj preto v tých jednotlivých štúdiách a v jednotlivých prieskumoch, ktoré sa robia aj v rámci celej Európy, vychádza Slovensko ako jednou z najhorších a najzakonšpirovanejších krajín. Tolik Jana Kresťanko-Rybáková, moderátorka politických diskuzí z deníku SME. Děkujeme. Ďakujem. A mluvili jsme také s Braněm Závodským, který je moderátor politické diskuze v Rádiu Express. Děkujeme i vám. Já velmi pěkně děkuji. Slyšeli jste podcast Chyba systému. Speciální série o dění na Slovensku s moderátorkou Českého rozhlasu Pavlínou Nečáskovou a jejími hosty. Všechny díly najdete na webu Českého rozhlasu Plus, v aplikaci Můj rozhlas i v dalších podcastových aplikacích.